Ženě, teraz buď veselý, nasaď úsměv. Smej, krásný úsměv a ty tvoje bělé zubky, jak perlička. Vyzerá jako vyšinutý. Jergus. Máš? Hej, můžeme ďalej. Dobre. Ženě, teraz skús taký výraz, jako keby si bol bystrý dědoško, který bije jako na to. Tak toto sa určite nepodarí. No, daj. No, jak rodený model a herec v jednom. Ženko, srdéčko moje. No, dobré, takže toto máme. No a chceli ste aj nejakú s klobúkom? Áno, no jasné, ale nikde je klobúk. Tu je. Počkej se, Tanka, nie, toto je môj klobúk po otcovi. Jerguš, pre Boha, prestaň! No nie, ja mu ho nedávam. Pozri sa na ňo, aký je spotený. Daj aj to sem! Správaš sa ako malé decko. Nasaď mu ho, prosím ťa. Ďakujem. Ženkovi Bars pristanú klobúky. Je v ňom ako taký môj kouboj. Dobre, Polinka, toto si necháte na doma, hej? Pardon. Ženia, ide ti to výborne. Skúsime ešte pár posledných záberov, tak nejak zmeň výraz. Tak. Dobre. Dobre, ešte nejak. Aha. Super. Dobre. Dobre. No, ukáž mi to. Ala, ukáž nám to, tak. No teda, Ženia, no. Dobre. Za mňa hotovo. Normálne sa nespoznávam. Páčte ti to, hej? Hej, Luka, jak krásne si to odfotil. Sonia, moje ty také šikovné. A kedy aj mňa takto nafotíš? A mňa v kožuchu a v čižmách. Dobre, pomaly, hej. Zapíšte sa do poradovníka, dobre? Dobre, máme hotovo a máme aj nášho deda Jerguša. Takže všetci, poďte sa konečne najesť. Poďme. Počúvaj, vyťahni mi 10 najlepších záberov, chcem to poslať objednávateľovi. Hej, hneď ako sa najem, šéfka. Už sa neviem dočkať, kedy sa vrátime domov a vezmi so sebou aj ten klobúk. Strašne ňa v ním rajcuješ.